No ja som rada, že Rado kandiduje, pretože si myslím, že tú politickú debatu na Slovensku posúva na takú novú úroveň. A budem ho voliť preto, lebo má konkrétny plán, ako zaobchodiť s tou prezidentskou funkciou. Že nechce sa tým prezidentom len stať, ale chce tam niečo aj robiť. A to ma naplňa takou nádejou, že to nie sú len reči. Rada Procházku volím práve kvôli tomu, že na rozdiel od ostatných kandidátov nám ponúka konkrétne nápady, ako prostredníctvom aktívneho využívania svojich prezidentských kompetencií môže pomôcť Slovensku pohnúť sa dopredu. Na tieto voľby sa veľmi teším a rada pôjdem voliť Rada práve kvôli jeho kritizovanému egu, pretože si myslím, že toto ego v kombinácii s jeho víziou a proaktivitou dokáže naštartovať, rozbehnúť Slovensko a konečne bude mať osoch z úradu prezidenta. Ja nebudem voliť Rada Procházku, pretože je najkompetentnejší na výkon svojej funkcie, čo mimochodom je. Nebudem ho voliť ani preto, že má najpresnejšiu predstavu o tom, čo by v tom úrade dokázal, čo mimochodom má. Ja sa ho chystám voliť preto, lebo ako jediný z kandidátov má jasnú a veľmi kvalitnú víziu o tom, kam by sa naša spoločnosť mohla uberať a hlavne je pre mňa ľudský, zrozumiteľný a dôveryhodný. Že ja verím, že to, čo hovorí, myslí presne tak, ako to hovorí. No tak idem voliť Rada preto, lebo mu verím, že Slovensko má skutočne rád a myslím si, že má zo všetkých kandidátov pre Slovensko najlepší plán. Rada volím, pretože je to odborník, ktorému dôverujem a ktorý má veľmi reálne vízie, ako posunúť Slovensko dopredu.